Toto je vlastne to štandardné menu, z ktorého sa vlastne celé to Penťovo ovláda. Je to normálna, vyzerá to ináč, ale je to normálna v podstate romka. Kód z romky je to, hej. Nemá to žiadne také feature, jak v Speci, je to normálne kód z nejakej romky, vlastne nejaká banka z romky, kde to leží. Tuto to vlastne funguje tak, že s imidžmi sa narába tak, že sa vlastne naladujú do ramdisku cez command, image to ramdisk. Tam si len vyberete, že to, čo tam chcete dať, a tam proste naladuje. No. A toto je klasický booter už, hej, ktorý by si mal teoreticky na diskete, ale on je z romky urobený, hej. Enter a pičíš. To je vlastne ako prehrávanie. To je ako keby player iba, hej. Keď chceš niečo aj robiť s tými Toredos imidžmi, alebo teda SCL-ka vie len čítať, Toredos si vie. Tak na to majú v podstate tie utility priamo už, hej, napríklad tento fat all. A toto funguje tak, že si v podstate takisto zoberieš si image nejaký, neviem, beta. A to je to běží na všem, to má taky nějaký ještě... Ne, to je normálne Z80, to je normálne... To je tady 20 MHz, asi říkám. Hej, ale beží na 3,5 MHz, podľa toho, čo si zapneš. Jo. Takže on i tohle jako běží na 3,5, to může být otravný, ne? Před svrdlíka 604, tak ono ne... Tu sa môžeš aj vlastne pozrieť, čo v tom imidži je, a normálne si ho nakopíruješ do ramdisku. Teď můžeš takhle kopírovat, dá. No už to hrne do ramdisku, aj? To normálne nabutuješ. Tak to je malý, že jo? To nekopíroval z celou disketu. A už si tam nejde, že to bude vlastne. Čo je najľahšie, čo vám môžem ukázať, tak je, že to viete Pentagon, teda ATM-kové mody, grafické, hej. Ten CMOD editor, to je nejakých 80, neviem koľko. Je ich tých modov samozrejme viacej. Čo to nechce vyskočiť? Píšeš. Aha. Možná si už něco někam napsal, tak se to posralo. Tak hardwareový reset. Samozrejme funguje to jak PCčko v podstate, VTF. Ctrl Alt dělejte, jo. Byl to přeci jenom CMOS editor, jako. Ale to by nemalo byť, no dobre, už to ožilo. Som sa vyviedol z kontextu teraz. Ja, že mody grafický. Že má to v podstate z toho ATM-ka tie módy. Toto je priamo bulkové z ATM-ka. Takto to vyzerá na ATM-ku. Je to priamo tie ATM-kové. Ale to bolo pekné. Aha. A tak pekne to hrálo. Pustím. Znova. To je co za mod? To je ATM-kový 16 farieb. Rozlišenie v podstate jak spektráč, akurát 16 farieb. Jako na bod. Čo bol to farba, ne? Ale to je to. A už nemá. Je tam kočička. Toto je napríklad choroba tohoto, že má tam CMOS-ku a nepamätá si, kde si skončil v directory. Za každým, keď ideš nahrávať, musíš proste nahrávať. Teda ísť od začiatku, hej. Čo máš ty prstíky? Od kří. Možná. Ne. Jo. Proste toto je jedno. Tuto napríklad nejde prepínať turbo na zájazdy. Mali to predpripravené, ale nejde to prepínať, treba to prepnúť z toho menu. To je nejaká taká textovka v podstate. No, to je...
Na to to má barevné ty obrázky V podstate než na normálne. taká akože interaktívna nejaká blbosť. To je pokrenovaná tam. Tuto potom hej sa dajú meniť frekvencia toho procesora, sa dá iba odtiaľto, mali to pripravené, bolo tam... Ideš 14 MHz? Už to je 14, hej. Už to je 14. Memory lock znamená, že zablokujete stránkovanie. Off je prístupných 4 MB. To som ešte zabudol vlastne porovnať toto, tak tuto je vlastne buď 16 alebo 32 MB SDRAM. Tam sú dve 2-megové drámky klasické. Tuto sa nevyužíva tá pamäť, Pentium vie stránkovať celé tie 4 MB. Zatiaľ v podstate to nie je software, by to využíval ani, to nie je ani moc dokumentované, ten 4 MB. Je to tam všetko? Je to tam všetko už? Ja som si napísal na to stránkovať a funguje to. Tak vie to teda všetky tie 4 MB. Zálokovanie buď na 128, 48 alebo není. Ešte podľa mňa chýba tam aj 512, lebo som zistil, že niektoré dema im vadí, keď je tam tá 1024 a keď No ono to robí hlavne to, že tam sú nejaké rozšírené porty a týmto memory lockom sa zablokujú, takže sa nedá stránkovať na tých rozšírených portoch. Tuto je vlastne virtuálna mechanika, na ktorom písmene bude sedieť. Tak si to učí. Vie to sedieť aj miesto Ačka, keď nemáte flopač, tak sa dá virtuálna mechanika používať normálne na Ačku, nemusí byť na Bčku. A toto je vlastne aktuálna mechanika, ktorá je zvolená, hej. A keď sa buchneš na tento Tredos boot, aby ti to nabutovalo, tak to butuje odtiaľto, hej. Tuto je potom ten tape emulátor, to je to, čo som hovoril, že tento to je ako flash loadom. Netreba na nič čakať. Tak když je to romkové. No to je samozrejme, mám tam nejaký memory lock zase, nemám. A oni vlastne, oni vlastne, tento Savely to robil len tak, akože narýchlo. Ide to? Ide. Toto je vlastne stapky, hej. Takže veľa tých tapek nefunguje. Ale písal do fora, že keď nejako nájdeme, že treba mu poslať, že on to opraví. Jo, že bude rád, že když vlastne potrebuje nájsť. Takže veľká väčšina ich funguje, sem tam sa nájde nejaká, čo nefunguje. Hej. Takto. Tuto vlastne vie, tým, že má obrovskú romku, tak sa tam dajú nastaviť rôzne proste tie booty, hej. Toto je klasický, ktorý sa dodáva, vie to ten klasický gluk. Hej. Jo, to je hrozné, no. No, počkám, teraz som zabudol, ak sa tam vracia. Nulka. Áno, nulkou. A vie to po novom Škorpiona, ale takto. Po novom to vie aj Škorpiona, ale nevie to časovanie, je to iba romka vlastne, hej. Keď chceš mať škorpioniacké časovanie, tak musíš nahrať do toho FPGAčka Scorp Evo sa to volá, jadro. Ale je to v podstate to isté, jak Pentievo, nič iné tam nie je zmenené, len proste, aby to malo frame ako Scorpion, nič iné tam není. Je to to isté. Jak se skáče do toho jejich disassembleru, do toho nějakou klávesou? NMIčkom vlastne, aha, v tomto, hej. Ale Do toho škorpionáckého. NMIčko, ale neviem, kde tu bolo NMIčko. To je zrovna letina zeleného obrazu. Tu je. Jo, a už tam člověk je a už to jede, jo. Ale toto není vlastne čisto škorpioniacký ten Shadow Service Monitor, ten Savely to prerobil, je to nejaké proste iné. Jo. Keď, neviem, či som tam aj neskúšal s tým Hard Disk Utility, mám tam čosi namountované aj Partition Manager, Global Partition Table, kde sa dá zobraziť. No, tu je Partition. Ja tu mám toto je flash disk, tam mám tie partície. To je normálne klasické Nemo IDE. Sem sa dá pichnúť normálne hociaký hard disk alebo compact flash redukcia s flashkou. V pohode, hej. Takže takto. Čo tu
tu ešte? Vie to používať vlastné fonty priamo z SD karty, takže nemusí ten font vyzerať takto, môže byť nejaký iný. Toto urobili. Dá sa tu, keď je AIčko pôvodne osadené, lebo mne Mike dal na neurčito Turbo Sound FM, čo som tu tiež púšťal, tak keď je tam AIčko, tak sa dajú tie porty využívať na ten ich AI printer, čo tam mali. Ten defaultne je vypnutý, ale vie ho týmto menu zapnúť. Potom je tu FAT boot, je v podstate boot z akékoľvek dostupnej FAT, to znamená buď z SDčka alebo z Nemo IDE. Mne to automaticky bootuje z SD karty, lebo na tom Nemo IDE mám tie skorpioniacké partície, hej, tam není pre ňo zmysluplná táto, takže on to nevie. HDD boot je priamo v dobúce, ktorú sa dá nakopčiť Will Disk Copy, je taká špeciálna verzia, kde normálne v buce, ktoré sedí ten Will Disk Copy a on to nabutuje priamo z toho buce, ktorá harddisku, to tam takisto má. CD boot. Kdekoľvek. Kdekoľvek. Takže tento CD boot tam je dorobený, ale keď som sa pýtal niekoho, že či existuje nejaký popis, že to CDčko, jak sa dá vyrobiť, tak nikto nevedel. Akurát mi odporúčili, že sa jedno dá niekde stiahnuť, tak ako som sa na to vysral, hej. Tak neviem, či kvôli tomu jednému CDčku, ktoré existuje, toto tam zarábalo, ale ako budíš, je to tam. Dá sa samozrejme zavolať hoci ktorá časť toho, aha, mám tam teraz nejaký disk vložený, hoci ktorá časť z tej romky, hej, bez problému. Potom tuto ešte v tom servisnom menu sú nejaké utility, RAM disk formát, keď máte Neo GS, tak reset, keď ostane hrať. To CMOS menu som vám ukazoval. Dá sa priamo od určitej verzie update romky robiť z SD karty priamo. Netreba to flashovať, už ten flasher je sám sebe, vlastne on prepíše sám seba ako keby. Tuto mám staršie verzie, stačí si len zvoliť verziu a on už to flashuje. Okay. Teraz vlastne zmaže a naprogramuje. Toto predtým nebolo, trebalo vždycky nahrať špeciálny flasher, ktorým sa naflashovala romka, potom vrátiť späť zase ten obsah Penteva, to bolo akože Opus. Toto mali strašne nedomyslené, toto Savely dorobil veľmi dobrú verziu. To bolo hrozný, no. Toto bolo fakt hrozné. Teraz dorobil dokonca v tej novej verzie, že prázdne stránky preskakuje. Predtým ten flasher prvý mal urobený tak, že všetko flashoval, celý ten 512 kg image, ale ak to zdetekuje prázdnu stránku, tak to preskočí. Ak dojde na prázdnu nejakú, tak uvidí, že to pôjde rýchlejšie. To tiež ako dobre vymyslel v tomto. Ukážem vám aj ten glitch, čo tam vyrobili, vidíš, to sú prázdne stránky vlastne. Niekto ma vypol pri flashovaní, kurník. Ja, ty si tu zapojený? Áno. Sorry. Flashujem romku, ty vole. Zrovna se chtěl říct, že bylo teďka Roberto. Budem to musieť, už to nenaštartujem, čo?